Čítala som to ako detektívku za jeden deň, bez jedla a akejkoľvek inej aktivity. Nešlo ani teraz mi nejde do hlavy, ako tak mladá dáma môže písať v ultrakrátkych vetách riadky plné zlosti, bolesti a pritom s humorom. Protikladné emócie stoja vedľa seba. Dramatický príbeh s dobrým koncom, bez hollywoodského patosu. Román ma vpíjal do seba a bolesť so zlosťou sa kotuľali po tvári v podobe slz. Ak máš rád more a dobrú knihu, kúp si ju. No pozor, nebezpečie výbuchu sa môže priblížiť. A tu je zo pár riadkov z knihy Silné vetry 17 od Karolina Vall. Stále keď plavem v mori, ponúkam mu možnosť ma vziať so sebou. Zaviď ma. Ale more to neurobí. Vážim si ho preto. Life má zmysel pre humor a je v ňom niečo zraniteľné a agresívne zároveň. Ohromujúce. Moje zvratky sú fialové, od omáčky z červenej repy a fety. Pýtam sa, či jej slzy mám fialové. Je na nič, že mama bola chorá. Je na nič, že príliš rýchlo zomrela. Je taktiež na nič, že som na tom nič nemohla zmeniť, že som sa málo snažila a vzdala to. Ľudia sú na nič a zlomení. A to som ja tiež, ako mama.